Všetko má svoj začiatok aj koniec. Bodku za prázdninami dávajú v Oravskej polhore už 5 rokov a ako sa zdá, vždy to má svoje opodstatnenie. Uplynulú nedeľu sa v Oravskej polhore v spolupráci Farskej charity a Farského úradu konala tzv. Bodka za prázdninami. V priestoroch miestneho kostola sa na ihrisku stretlo množstvo detí, aby sa vyžili nielen športovo, ale aj duchovne. V porovnaní s predchádzajúcimi ročníky, predsa len už je to 5. ročník, je tých detí viac alebo má to nejaký kulminačný bod? No, myslím si, že je to tieto posledné dva ročníky asi tak rovnako. Samozrejme, na začiatku bolo trošku menej, ale myslím si, že táto akcia stále má väčšiu odozvu aj u detí, aj u rodičov. Nie je to len o tom, že súťažia, že zjedia guláš, ale o tom, že sa stretnú rodiny, kde by sa vôbec ináč nevideli a vlastne už z tej tradície, že sa tu stretnú, tu aj idú. Pre prítomnú mládež boli k dispozícii rôzne súťaže. Či sa to týkalo hodov, behov, prípadne aerobiku, ale aj ďalších kolektívnych hier, bolo sa prečo baviť. Prirodzene, že po výdatnom fyzickom úkone bolo potrebné doplniť sily či výborným gulášom, langošmi, ale aj inými výbornými pochutinami. Bodka za prázdninami v najsevernejšej obci Slovenska tak patrične nadviazala na minulé úspešné ohliadnutia najteplejšieho obdobia roka. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.